Zdravím samci a samice. Po skvelých výsledkoch Google prišli minulý týždeň ďalšie dobré správy. So svojím kolegom totiž nezaostávali ani ďalší technologickí giganti ako Meta a Microsoft. A práve im sa dnes budeme venovať. Meta zverejnila výsledky v stredu po uzavretí trhu a jej čísla prekonala všetky očakávania. Aj preto hodnota ich akcií vzrástla v náväznosti o 10% a od začiatku roku je to tak viac než o štvrtinu. A to ani nemusíme hovoriť o aprílovom výplachu, od ktorého je to nárast približne o polovicu. No a prečo teda ten rast? Zuckerbergová spoločnosť v druhom kvartáli medziročne zvýšila príjmy o takmer štvrtinu a takmer dorovnala čísla zo štvrtého kvartálu minulého roku. Ten ale býva tradične silnejší vďaka vianočným reklamám. A práve reklamy tvoria drvivú väčšinu príjmov. Tie by sa ponovom mali zobrazovať užívateľom aj v aplikácii Threads a WhatsApp. Necelú polovicu pritom tvoria príjmy zo Severnej Ameriky, ktoré sú na tom rovnako ako Európa s Áziou aj Pacifikom dokopy. Zisk na akciu vstúpol medziročne od 38% na viac než $7 a čo je ešte dôležitejšie, výrazne prekonal odhady analytikov, ktorí čakali necelých $6. Pozitívne tiež je, že sa prevádzková marža zdvihla o 5% a prevádzkový zisk vzrástol o neuveriteľných 40%. Pochopiteľne sa tak podobnou cestou vydal aj čistý príjem. Denný počet aktívnych ľudí na sociálnych sieťach od Mety bol v júni takmer 3,5 miliardy, čo je o 6% viac, než tomu bolo pred rokom. A spoločnosť tak v tomto smere zažíva nepretržitý rast už niekoľko kvartálov. Meta však nezabúda ani na umelú inteligenciu. Už v júni investovali viac než 14 miliard do spoločnosti Scale AI, kde získali 49% podiel. Za odmenu zase zakladateľ Alexander Wang pomôže Mete s tvorbou Super Intelligence Lab. Nárast kapitálových výdajov je tak podobne ako u Google slušný, avšak k tomuto sa technologické firmy v súčasnej dobe proste nemôžu vyhnúť. V prípade Mety naviac umelá inteligencia pomáha v doporučovaní príspevkov užívateľom. To samozrejme pomáha ďalšiemu času pred obrazovkou a potenciálne tak viac reklamám. Zároveň môžu byť reklamy lepšie cielené. Pozitívna je však aj budúcnosť, keďže výkonný riaditeľ očakáva v treťom kvartále príjmy na úrovni okolo 48 miliard, čo sú opäť čísla vyššie než u analytikov, ktorí odhadovali niečo iba okolo 46 miliard. Opäť by to navyše malo značiť viac než pätinový rast z roka na rok. Na konci roku by sa však mal spomaliť, keďže práve posledný kvartál minulého roku odštartoval túto slošnú rally. Uvidíme teda, kde sa až Meta tento rok zastaví. Na to, že ešte pred pár rokmi niektorí označovali túto spoločnosť za umierajúcu, to teraz nevyzerá vôbec zle. Máte nejaké akcie tejto spoločnosti aj vy? Napíšte nám to do komentára a ešte než sa presunieme k Microsoftu, nezabudnite taktiež na odber, aby vám neuniklo ani naše ďalšie video. V podobnom duchu sa viezli aj výsledky spoločnosti Microsoft, zverejnené v rovnaký deň. Cena jednej akcie sa na chvíľu vyhúpla nad $550, no aktuálne je to asi o 20 nižšie. Nejakú dobu bol navyše Microsoft iba druhou firmou na svete, ktorá mala tržnú kapitalizáciu cez $4 bilióny. Tou prvou bola Nvidia. Aj cez následný pokles je to ale od počiatku roku viac než 27% zisk. A rovnako ako u Mety, aj tu je to od konca apríla 1,5 násobok. Ani túto spoločnosť nemusíme bližšie predstavovať, veď ich produkty tu s nami sú už nejaký piatok a nejaký ešte určite budú. Microsoft má ten fiškálny rok trošku inak, v ich prípade sa teda bavíme už o uzavretom roku 2025. Príjmy im medziročne vzrástli o 18% na viac než 70 miliárd, pričom najväčší rast zaznamenali v oblasti cloudu, kde je to asi 30 miliárd. Práve cloud a Azure má asi najväčší potenciál aj do budúcna, podobne ako sme to mohli vidieť aj u Google. A to aj napriek tomu, že marža na cloude opäť mierne poklesla na 68%. Čistý príjem bol vo štvrtom kvartále tesne cez 27 miliárd a zisk na akciu na úrovni $3,65. V oboch prípadoch to bol medziročný rast o štvrtinu a earnings per share prekonáva analytikov asi o 30 centov. Microsoft pokračoval aj v spätnom odkupe akcií, do čoho investoval viac než 3 miliardy a rovnako tak sú vyplácané kvartálne dividendy vo výške $0,82 na akciu. Čo sa týka výdajov, aj tu je to stále dokola obohratá platňa s rastúcimi výdajmi s ohľadom na investovanie do rozširovania cloudu a AI. Čo si budeme hovoriť, keby niekto pri výsledkoch nehovoril o umelej inteligencii aspoň 5 krát, tvrdo by na to doplatil. Avšak pozitívny bol aj výhľad na ďalší fiskálny rok. Očakáva sa, že príjmy porastú opäť dvojciferne, rovnako ako prevádzkový zisk. No a prakticky to isté by sa malo stať aj s akciami spoločnosti. Absolútne drtivá väčšina analytikov totiž doporučuje akcie nakúpiť a cieľová cena koľkokrát presahuje až $600. Tak čo urobíte vy?